Tu je v Japonsku asi najlepší výhľad. Government Observatory. Vlastne tu idem čítať svoju knižku. Najlepšie je, keď ste tak vysoko a začne zemetrasenie, čo tu v Japonsku nie je nič nezvyčajné. Takže v Japonsku všetko funguje na plné obrátky. Inak by boli nervózni. Boli to tak trochu autisti, všetko muselo byť tip-top. Keďže som bývala blízko Akihabary, tak som tam často chodila. Je to najšialenejšia štvrť v Tokiu, hlavne v noci, je to plné svetiel a neonov. Boli tam obchody s elektronikou a videohrami. Je to štvrť modernej japonskej kultúry, akoby z inej planéty. Na ulici stoja postavičky z anime a mávajú letákmi. Sú tam rôzne herne, napríklad od Segy, kde si človek môže zahrať Super Maria, Ježka Sonika a rôzne iné. Na každom poschodí bola iná kategória hier. Ale nie je to pre deti. Je to predovšetkým pre dospelých, ktorí sa potrebujú po práci odreagovať. Detinské, ale čo už. Znalkyňa o detinskosti hovorila ako o niečom zlom, čo by sa malo považovať za poruchu. Ale to neplatilo v japonskej Akihabare, kde je detinské všetko a je to zrušujúce. Ja som sa zo začiatku nemohla odreagovať a prispôsobiť sa tomuto prostrediu. Bolo to preto, že som sa mala európsky vplyv, kde mi celý život vtlkali do hlavy, že hry sú pre deti a že raz z toho budem musieť vyrásť. A znalkyňa to šla vo mne utvrdiť, ale ja som našťastie ušla tomuto jej vplyvu sem na druhý koniec sveta. Až tu mi došlo, akú mi spravila tá znalkyňa sexuálneho násilia temnotu v hlave. Detinskosť nie je vôbec nič zlé a nemala by sa potlačovať. V Biblii sa píše, buďte ako deti. Evanjelium podľa Matúša 18. kapitola 2. verš. Zavolal malé dieťa, postavil ho medzi nich a povedal: Nuž, ak vám ide o popredné miesta do Božieho kráľovstva, tak sa tam vôbec nedostanete. Ubezpečujem vás, že iba s pokornou mysľou dieťaťa tam môžete vstúpiť. Spomenula som si na svoju kresbu z roku 2007, na ktorej som zobrazila vášku a potom napísala: vášky, keď sa pripravujú k znašaniu vajíček, tak sa samec a samica... Nevedela som dokončiť vetu, lebo som tomu nerozumela. Tak presne ani znásilnená obeť nedokáže poriadne vysvetliť, čo sa stalo, pretože hypoteticky sa obeť akoby dostávala do pozície dieťaťa. Je jedno, aká je silná osobnosť, čo sa stane obeťou, či po fyzickej alebo psychickej stránke. Po psychickej by som vedela povedať, že môj pes Bonnie bol silná osobnosť. Niektorým psom musia majitelia kupovať najdrahšie granule, lebo iné by nezjedli. Bonnie hocikedy ulovil potkana alebo vrabca a zjedol ho. Niekedy nemal na výber, pretože sme s babkou odišli na 3 dni preč z domu a teta ho zavodla nakrmiť, takže za 3 dní mu nedala najesť. On si teda musel niečo uloviť, našťastie po Stráňanoch pobehuje dosť veľa potkanov. Hoci to naozaj bola silná osobnosť, keď ho raz znasilnili tulavé psi z rómskej osady, tak sa jeho osobnosť zmenila a brechal, keď mu nejaký iný pes šiel voňať zadok. A po fyzickej stránke by som mohla povedať, že sú prípady znásilnení, keď obeť mala čierny opasok z karate, aj tak sa stala obeťou znásilnenia alebo vraždy. Bola som nadšená z toho, kam som prišla. Japonci žijú ako mimozemšťania. Všade bola virtuálna realita, ako by boli v roku 3022 a nie 2022. Po Tokiu som nasadla na Shinkansen, z ktorého som pozorovala krajinu. Sice je Japonsko v miernom pásme, no aj tak to bolo iné. Tie lesy boli také džungloidné, ale boli to stále len lesy a nie džungle. A tá rýchlosť bola neskutočná. Shinkansen dosahuje rýchlosť 350 km za hodinu, ale väčšinou nejazdí až tak rýchlo, iba tak okolo 300 za hodinu. Keď som došla na stanicu Toyami, už ma tam čakali 4 Japonci z mojej novej školy.
Oni mi povedali, že tu na mňa budú dávať pozor a že keby som hoci čo potrebovala, tak sú tu pre mňa. OK, to asi nechám už potom na ďalšie čítanie z iného miesta.